mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Vypočujme si spoločne na úvod posolstvo Panny Márie, kráľovnej pokoja, z 25. novembra 2022 cez vizionárku Máriu Lunetijovú. Drahé deti, Najvyšší ma k vám poslal, aby som vás učila modliť sa. Modlitba otvára srdcia, prináša nádej, rodí a posilňuje sa viera. Pozývam vás, deti moje, vráťte sa k Bohu, pretože Boh je láska a vaša nádej. Nemáte budúcnosť, ak sa nerozhodnete pre Boha. Preto som s vami, aby som vás viedla, aby ste sa rozhodli pre obrátenie a život, a nie pre smrť. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Z úprimného srdca vás chcem všetkých privítať tu u nás vo Farskom kostole Povyšenia svätého Kríža v Lúčkach, vás všetkých, ktorí sa spolu s nami spájate v modlitbe cez priamy prenos, alebo ktorí sa budete spájať aj cez záznam. V prvom rade by som chcel privítať medzi nami nášho dnešného hostia, ktorým je pán dekan Peter Holbička, farár farnosti svätého Jakuba v Kysuckom Novom Meste. My spolu s pánom dekanom, ak bude potrebné, budeme teraz spovedať tam vzadu, pri vstupe do kostola je spovednica. Teda, kto by sa chcel vyspovedať, tak tá prvá hodina bude na to možnosť. Vy sa budete, teda budeme sa spoločne modliť prvú hodinu Svätý Rúženec, Litánie Loretánske a Veni Creator Spiritus. Vkladáme do celého Medžugorského večera mnohé úmysly, mnohé. Keďže Panna Mária je kráľovnou pokoja, tak predovšetkým za pokoj v našich srdciach, v našich rodinách, vo farnostiach, na Slovensku, v celom svete, ale zvlášť tam, kde sú vojny, kde sú rozličné nepokoje, za predovšetkým za mier a pokoj na Ukrajine. Modlíme sa za tých, ktorí nespoznali Božiu lásku. Modlíme sa za to, aby sme nadchádzajúci milostivý čas adventu prežili sveto, teda milostivo, aby sme opäť otvárali svoje srdcia prichádzajúcemu Božiemu Synovi. Vkladáme do Medžugorského večera, do spoločnej modlitby, vkladáme mnohé a mnohé úmysly, ktoré máme my v srdciach, ktoré ste nás prosili, alebo ktoré nosíte vo svojich srdciach a sú v súlade so svetou Božou vôľou. Pomodlíme sa spoločne rozjímavým spôsobom radostný rúženec a rúženec svetla. Vyznajme spoločne našu katolickú vieru. Verím v Boha. Umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu vieru. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Prvé tajomstvo, ktorého si Pana z Ducha Svätého počala. Každý z nás má svoje poslanie. K Márii Boh poslal anjela s veľkou novinou. To je správa, že nás Boh nekonečne miluje, má pre nás úžasný plán záchrany, posiela nám svojho Syna. Do tohto plánu chce zapojiť aj nás. Niekedy necelkom pochopíme naše poslanie v ňom. Ako je to možné? Prečo ja? Pýtame sa Boha aj samých seba. Na rozdiel od nás, Mária prijíma Boží plán bez zbytočných slov. Nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Prosme Boha, aby sme aj my ako Mária vždy ochotne povedali áno jeho návrhom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Amen.
ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo, ktorého si Pana pri návšteve Alžbety v živote nosila. Návšteva, ktorá prináša Boha. Mária je ideálnym vzorom takého konania, ktorého cieľom je prehlbiť vieru, viac sa priblížiť k Bohu. Mária svojim príchodom prináša k Alžbete Boha. Alžbeta počas tohto stretnutia bola naplnená Duchom Svätým a spolu s Máriou začali velebiť Boha. Buďme aj my ľuďmi, ktorí prinášajú Boha svojou prítomnosťou. A ďakujme Bohu za všetkých tých ľudí, ktorí priniesli Boha nám, aby sa posilnila naša viera. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia,
proza nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako bolo na počiatku, prvý viek i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, uznám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. By z lásku dala obetu, ideš navštíviť Alžbetu, tá matku Pána v tebe ctí a pokornie ťa uhostí. Tretie tajomstvo, ktorého si Pana v Betleheme porodila. V tomto tajomstve je pred nami obraz betlehemskej jaskyne, jasle, v ktorých leží práve narodený Boh. Vyžaruje z neho božský pokoj a radosť. Aj keď král Herodes už číha na život novorodenca, približujú sa mnoho možno rímske legie, Mária, Jozef a Ježiš majú pocit bezpečia a pokoja. Tak to bude aj v našich srdciach, ak sa v nich skutočne narodí Ježiš. Aj keď vo svete bude veľa úzkosti, aj keď budeme prežívať rôzne problémy, budeme cítiť pokoj, ktorý nám daruje novonarodený Boh. Modlíme sa teda, aby sa Ježiš skutočne narodil v našich srdciach. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz
zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do mňa naše duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tajomstvo, ktorého si Pana so svätým Jozefom v chráme obetovala. Mária a Jozef ponúkli Bohu, čo mali najcennejšie, milované dieťa. Neurobili to len preto, lebo to nariadoval zákon, ale preto, lebo boli presvedčení, že všetko, čo človek má, prichádza od Boha. Bohu je potrebné za všetko ďakovať a jemu aj všetko obetovať. Je ťažko pochopiť dnešného moderného človeka, ktorý je často zahľadený len do seba a všetko si privlastňuje, je Bohom sám sebe a cíti sa stredobodom vesmíru. Učme sa od Márie a Jozefa, že všetko, čo od Boha dostávame, máme mu obetovať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz, zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tajomstvo, ktorého si Pana so svätým Jozefom v chráme našla. Aké ľahké je stratiť Krista. Okamih nepozornosti, pokušenia, hriechu a Kristus ustupuje do úzadia nášho života. Môžeme si dokonca myslieť, že sme blízko pri Ježišovi, že sme dobrí kresťania a nevidíme, že sme ho stratili, podobne ako Mária a Jozef nevideli, že Ježiš zostal v Jeruzaleme. Mária, pomôž tým, ktorí úzkostlivo hľadajú Tvojho Syna, nášho Pána a Spasiteľa. Prosme Máriu, aby sme kráčali životom vždy s jej Synom a keď ho stratíme, aby sme ho neúnavne hľadali. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnikov teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnikov. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tvoj Syn v Božom chráme ostal a sveté písmo vykladal. O Pána s Tebou pojdeme, chráme ho znájdeme. Verím Boha Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým a tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech usporadúva naše myšlienky. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý zjavil seba samého na svadbe v Káne. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech nás vezme k sebe do večnej slávy. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Prvé tajomstvo ruženca svetla, ktorý bol pokrstený v Jordáne. Kristus zostupuje do vôd Jordána, nevinný, ktorý sa stal hriechom kvôli nám. Nebesia sa otvorili a zaznel Otcov hlas, ktorý prehlasuje Ježiša za svojho milovaného Syna, zatiaľ čo Duch Svätý zostupuje na Neho a poveruje Ho poslaním, ktoré bude vykonávať. Pane Ježišu,
Daj mi svetlo poznať a vykonávať moju misiu v mojom živote, ku ktorej ma Boh volá, aby Otec mohol byť spokojný s mojim životom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vola Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Zdravá Pana Ružencová, Matka Ježiša, Syn krstom v Jordáne nám svetlo prináša, ono mocne svieti pre nás svoje deti. Daj nech každému srdci čistom lásku roznieti. Druhé tajomstvo ruženca svetla, ktorý zjavil seba samého na svadbe v Káne. Kristus mení vodu na víno
a otvorí srdcia učeníkov pre vieru vďaka príhovoru Panny Márie, prvej medzi veriacimi. Pane Ježišu, otvor moje srdce, aby som mohol vždy dôverovať Tebe ako svojmu Pánovi, Bohu a Spasiteľovi a tak svedčiť o Tebe, aby aj iní uverili v Teba. Nech Panna Mária je môjim vzorom živej viery v jej božského vteleného syna. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnymi teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnymi teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. S Matkou v Káne Galilejskej Ježiš je hosťom, jeho svetom.
tretie tajomstvo ruženca svetla, ktorý ohlasoval Božie kráľovstvo a pokánie. Ježiš ohlasuje príchod Božieho kráľovstva, pozýva k obráteniu a odpúšťa hriechy všetkým, ktorí k nemu prichádzajú v pokornej dôvere. Ustanovil sviatosť zmierenia, ktorú zveril svojej cirkvi prostredníctvom apoštolov. Pane Ježišu, osvieť moje oči, aby som žil vždy vo viere, že ak žijem v jednote s Tebou, som na ceste do Božieho kráľovstva. Pomáhaj mi žiť tak, aby som svojim životom svedčil o Tvojom kráľovstve, aby všetci spoznali Tvoju milosrdnú lásku a odpustenie skrze sviatosti. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ježiš, hlása Božie slovo, volá k pokániu. Tí, čo veria s Matkou Božou, svetlo dostanú. Ono moc nesvieti, pre nás dvoje.
skryté tajomstvo ruženca svetla, ktorý sa premenil na vrchu Tábor. Tajomstvo svetla par excellence je premenenie, ku ktorému došlo na hore Tábor. Sláva Boha vyžaruje z Kristovej tváre a Otec prikazuje zaskočeným apoštolom počúvať ho a pripraviť sa na stretnutie s ním v agónii utrpenia, aby mohli prísť s ním k radosti vzkriesenia a života premeneného Duchom Svätým. Pane Ježišu, pomôž mi tak, aby som mal podiel na Tvojej sláve v nebi, predobrazom ktorej je premenenie. Modlíme sa tento ruženec za všetky rodiny, aby žili život viery na zemi tak, aby jedného dňa mohli žiť Tvojej sláve v nebi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Yeah.
Piate tajomstvo ruženca svetla, ktorý ustanovil oltárnu sviatosť. Záverečné tajomstvo svetla je ustanovenie Eucharistie, ktorej Kristus ponúka svoje telo a krv ako jedlo pod spôsobom chleba a vína, čo svedčí o jeho láske k ľuďom, pre ktorých záchranu ponúkne sám seba ako obeť. Pane Ježišu, pomôž nám prijímať Tvoje telo a krv s takou úctou a pokorou, aby nám to slúžilo na spásu našich duší. Nedopusť, aby sme ťa niekedy prijali svetokrádežne. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A nie bude nás pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Maiko Bože milosti, Maiko.
Modlitba k Duchu Svätému. Príď, Duchu Svätý tvorivý, príď svojich verných navštíviť. Naplň nám srdcia milosťou, ktoré si stvoril múdrosťou. Tešiteľom si nazvaný, dar Boží z neba nám daný. Zdroj živý, láska, oheň v nej i pomazanie duchovné. Ty, darca darov sedmorých, prst Boží z neba v dielach stvorených, Ty prisľúbenie Otcovo, dávaš reč, slovo Pánovo. Osvieť nás, ducha posilňuj, do srdc vlej lásku ohnivú. Keď telo klesá v slabosti, vzpriamuj ho silou milosti. Pred nepriateľom ochráň nás, svoj pokoj daj nám v každý čas. Nech vždy pod Tvojim vedením vyhneme vplyvom škodlivým. Nauč nás Otca poznávať, a jeho syna milovať. A v teba ducha obidvoch daj veriť vždy vo všetkých dňoch. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Zošli svojho ducha, všetko bude stvorené. Modlíme sa. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. Mária, kráľovna pokoja, so svojím milovaným synom nech nás požehná Panna Mária, mene Otca i Syna i Ducha Svätého.
Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Drahí veriaci, milí mariánski ctitelia, dovolte mi, aby som ešte raz, teda druhýkrát privítal medzi nami pána dekana Petra Holbičku z Kysuckého Nového Mesta. On dnes bude slávnostný celebrant, aj kazateľ a náš drahý host. Keďže začíname adventné obdobie, tak namiesto úkonu kajúcnosti vložíme požehnanie adventných vencov a adventných sviec. Požehnáme tieto adventné vence, ktoré sú tu v kostole, teda náš farský, aj tie, ktoré sú pri obetnom stole. A vy, ktorí nemáte možnosť ísť do kostola si dať posvetiť vence, máte ich doma teraz, alebo adventné sviece, tak na diaľku si vzbuďte úmysel, aj vám to požehnáme. Drahí bratia a sestry, začíname prežívať adventné obdobie a požehnávame adventné vence a sviece, ktoré nám majú pripomínať blížiaci sa príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Modlíme sa, nech v našich srdciach zažiari On sám ako odblesk slávy nebeského Otca. Jeho príchod nech z nás zaženie všetku tmu hriechu a pretvorí nás na synov svetla. Bože, Ty si stvoril všetko, lebo si láska a prameň života. Spoločne volajme, velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Vo svojom synovi nám dávaš svetlo a život. Velebíme ťa, Bože. Nech Tvoj duch osvieti naše srdcia, aby sme vedeli, k akej nádeji sme povolaní. Velebíme ťa, Bože. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Bože náš, že nám aj v tomto roku dávaš radosti adventu a že smieme v nádeji a s dôverou očakávať Tvojho Syna, nášho Spasiteľa. Požehnaj tieto vence, aby nám ako znak nádeje pripomínali život a sväté spoločenstvo a daj, aby sme v týchto dňoch rástli v Tvojej milosti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlíme sa. Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna ako svetlo. Požehnaj aj všetky tieto adventné sviece. Nech nám v dňoch adventu pripomínajú Ježiša Krista, ktorý chce osvietiť každého človeka. A keď budeme každú nedeľu zapaľovať nové svetlo, daj, aby sme tak rástli aj v láske ku Kristovi. Priprav naše srdcia na slávnosť Jeho narodenia a daj, aby sme raz videli z tváre do tváre Tvojho Syna, plného milosti a pravdy, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Prosíme ťa, všemohúci Bože, daj nám ochotu konať dobré skutky a pomáhaj nám kráčať v ústrety Kristovi tak, aby nás pri svojom druhom príchode postavil po svojej pravici a voviedol do nebeského kráľovstva. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Videnie Izaiáša, syna Amosovho, o Judei a Jeruzaleme. Stane sa v ostatných dňoch.
Vrch s pánovým domom bude pevne stáť na temene hôr a bude vyčnievať nad pahorky. Budú k nemu prúdiť všetky národy, prídu k nemu mnohé kmene a povedia, poďme, vystúpme na pánov vrch do domu Jakubovho Boha. Nech nás poučí o svojich cestách a my budeme kráčať po jeho chodníkoch. Lebo zo Siona zíde zákon a z Jeruzalema pánovo slovo. On bude súdiť národy a naprávať početné kmene, takže oni zo svojich mečov ukujú radlice a zo svojich kopí kosáky. Národ proti národu nezudvihne meč a nebudú sa priúčať boju. Hor sa, dom Jakubov, kráčajme vo svetle pánovom. Počuli sme Božie slovo. S radosťou pôjdeme do domu pánovho. S radosťou pôjdeme do domu pánovho. Zaradoval som sa, keď mi povedali, pôjdeme do domu pánovho. Naše nohy už stoja v tvojich branách, Jeruzalém. S radosťou pôjdeme do domu pánovho. Tam prichádzajú kmene, kmene pánové, aby podľa obyčaja Izraela velebili meno pánovo. Lebo sú tam súdne stolice, stolice domu Dávidovho. S radosťou pôjdeme do domu pánovo. Pri Jeruzalém proste o pokoj, nech sú bezpeční, čo ťa milujú. Nech pokoj vládne vnútri tvojich hradieb a istota v tvojich palácoch. S radosťou pôjdeme do domu pánovho. Kvôli svojim bratom a priateľom budem hovoriť pokoj s tebou. Kvôli domu Pána nášho Boha budem prosiť o šťastie pri teba. S radosťou pôjdeme do domu pánovho. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, viete, aký je čas, že už nadišla hodina, aby ste sa prebudili zo sna. Veď teraz je nám spása bližšie, ako vtedy, keď sme uverili. Noc pokročila, deň sa priblížil. Zhoďme teda skutky tmy a oblečme sa do výzbroje svetla. Žijme počestne ako vodne, nie v hýrení a opilstve, nie v smilstve a necudnosti, nie v svároch a žiarlivosti, ale oblečte si Pána Ježiša Krista. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja.
prítomno s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, ako bolo za dni Noema, tak bude aj pri príchode syna človeka. Ako v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali, až do toho dňa, keď Noé vošiel do korába a nič nezbadali, až prišla potopa a zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode syna človeka. Vtedy budú na poli dvaja. Jeden bude vzatý, druhý sa ponechá. Dve budú mlieť na mline. Jedna bude vzatá, druhá sa ponechá. Bdejte teda, lebo neviete, ktorý deň príde váš pán. Uvážte predsa, keby hospodár vedel, v ktorú nočnú hodinu príde zlodej, veru, že by bdel a nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej neviete. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, drahý duchovný otec tejto farnosti, som veľmi rád, že opäť môžem byť v tomto krásnom kostolíku a môžem spolu s vami začínať nový rok. My už dnes večer začíname nový rok, ste si toho vedomi? Nie kalendárny, ale liturgický. Tak vám chcem popriať všetko dobré do tohto nového roka. Čo nás čaká? Čo nás neminie. Včera večer Panna Mária v Medžugorí opäť dala posolstvo pre celý svet, ktoré pán farár čítal na začiatku dnešnej slávnosti. A tam ma zachytila jedna veta, ktorú Panna Mária v poslednej dobe dosť často opakuje. A to: nemáte budúcnosť, ak sa nerozhodnete pre Boha. Nemáte budúcnosť. Bez Boha my nemáme budúcnosť. A tak ako to teda bude aj na začiatku tohto nového liturgického roka? My, ktorí sme tu dnes, tak verím, že chceme Bohu dať to prvé miesto vo svojom živote. Aj na začiatku tohto adventného obdobia, kedy už tak cítiť príchod Vianoc a aj týmito adventnými vencami, zvlášť keď sme tu zacítili tú čečinu, tak už to tak nás evokuje, hej, tie prichádzajúce sviatky. A nie len, že teraz všade začneme a už počúvame koledy a vysvietené námestia a čo ja viem čo všetko, ale že nás to má upriamovať, že blíži sa Ježiš prichádza, naša záchrana prichádza a my s ním máme budúcnosť, jedine s ním. A aj v týchto liturgických čítaniach nás Boh pozýva a hovorí: bdejte, bdejte. Čo to teda znamená to bdejte? Skúsme sa spoločne nad tým zamyslieť a pouvažovať, že čo to je to bdejte? Je to odpoveď Ježiša Krista na otázku, ktorú často mu kládli aj jeho učeníci, ale aj farizeji a zákonníci, keď sa ho pýtali, kedy nastane koniec sveta a aké budú znamenia, keď sa to začne všetko diať. Aké znamenia budú sprevádzať ten Pánov príchod? A na to im Ježiš hovorí: bdejte. A potom Ježiš hovorí o tých znameniach. Dvaja budú na poli, dve budú mlieť, hej, jeden bude ponechaný, jedna bude vzatá.
Čo týmto tak obrazne Ježiš chcel povedať? Lebo je to pre nás také nezrozumiteľné. Čo to tu ten Ježiš rozpráva? Nejde o to, čo človek bude robiť, ale ako to robí a prečo to robí. Čiže niečo navonok my budeme robiť, ale ako? Koľko lásky budeme do toho vkladať? Koľko tej služby, pomoci, ochoty? Pre koho to vlastne robím? A tak on nám chce aj týmto povedať, že mu záleží na takom vnútornom obsahu toho, čo vlastne robíme. Skôr na tom vnútornom obsahu mu záleží, ako iba na tom vonkajšku, aby sme sa ukázali, aby sme tomuto svetu, hej, pozrite sa na nás, všetky svetla na mňa, všetky kamery. Ale on pozerá na vnútro. Aký je ten tvoj úmysel? Prečo to robíš? Čo je za tým? A buď všetko budeme príjmať ako Boží dar, a s vďakou prežívať každý jeden deň, ktorý nám Pán Boh dopraje tu na tejto zemi, či už budeme jesť, piť, pracovať, študovať, alebo budeme žiť len tak sebastredne a budeme myslieť len na seba, aby som sa ja mal dobre, aby som to tu ja nejako prežil na tomto svete a čo ma po ostatných. Viete, mi to pripomína takú jednu príhodu, čo som nedávno čítal, o jednom ministrovi, ktorý sedel na okraji fontány na námestí, hej, sa tam pretrčal, aby ho každý videl, no už bol taký rozkokošený, tak zrazu čľupol do tej fontány. No ona bola dosť hlboká, tak a nemohol sa odtiaľ dostať. Tak už kričal na ostatných, pomôžte mi. Tak ľudia okolo idúci prichádzali a dávali mu ruku a hovorili, zoberte, teda dajte mi ruku, dajte, vyťahnem vás. A on nie a nie, nedal ruku. No a nič, tak tam stále bol, vyskakoval hore tou fontánou a nič. A zrazu šiel okolo jeden pán, tak sa díval, že čo sa to tam deje, tak sa popredieral pomedzi tých ľudí a hovorí, ľudia moji, viete čo, počkajte, ja poznám veľmi dobre toho nášho pána ministra. Viete, jeho od malička učili iba brať. On nevie dávať. A vy keď mu poviete, daj ruku, no tak on vám ju nedá. Pozerajte sa na mňa. A hovorí, pán minister, excelencia, zoberte si moju ruku. A vtedy chňapol po nej a vyťahli ho. To je tak, viete, keď niektorí sa učia od malička len brať, len daj, len slúž mne, len pomáhaj mne. Ale dávať? A kto nás to učí? Náš Boh je ten, ktorý vie iba dávať. On neberie, on len dáva. Tak sa to musíme od neho učiť. Lebo brať, to sme sa už naučili od malička. Ale vedieť dávať. Dávať niečo nie len materiálne a hmotné, ale dávať aj niečo zo seba. Dávať čas, dávať lásku, dávať radosť si navzájom, aj v tomto adventnom čase, lebo toto má byť radostné očakávanie pána. Tak dávajme viacej radosti, viacej úsmevu v tejto zachmúrenej dobe. Aj to počasie je už teraz také zachmúrené, také tmavé. No a keď sa trošku človek usmeje, keď človek trošku dá takej tej pozornosti, toho, že naozaj mi na tebe záleží, že som rád, že ťa vidím, no tak ako nám je to tak hneď iné? Hneď trošku viacej svetla je medzi nami v tom prostredí, v ktorom sa nachádza taký človek, ktorý je plný radosti a plný svetla. A tak Pán Ježiš príde uprostred našej každodennosti. Je to príchod a zároveň to bude aj taký súd. Taký osobný súd, kedy naozaj my vydáme účet, ako si žil na tejto zemi, ako som žil. A on bude pozerať naozaj na to, ako konáme. On bude pozerať na naše úmysly. Nie čo konám, ale ako to konám. Prečo to konám, pre koho, pre seba, pre druhých. A na konci nastane potopa. Tak
tak v úvodzovkách, tak ako to on hovorí o tom Noémovi, tak potopa, ktorá preverí, na čom skutočne staviam svoj život. A to niekedy vieme, že príde do nášho života nejaká situácia, hej, nejaká ťažšia situácia, či už nejaká možno vážnejšia choroba, nejaká tragédia, hej, niečo ťažké, čo zrazu nami zamáva, akoby taká tá potopa, a vyskúša ma. Na čom staviam svoj život? Na piesku či na skale? Na hodnotách tohto sveta a iba na sebe, alebo na Kristovi? Na svetských pohľadoch na život, alebo na poslušnosti Božiemu slovu? Toto preverí. Hej, častokrát prichádzajú tie potopy do nášho života v vodzovkách, tak ako na toho Noé. A kto bude žiť pre seba, tak takíto ľudia majú strach. Čo bude? Ako to teraz bude? Ide tretia svetová vojna? Alebo čo to tu bude? Však už to tu je za našimi hranicami. Títo ľudia naozaj majú strach. Lebo tí myslia iba na seba a žijú pre seba. A majú strach, čo príde, kedy bude koniec. A im sa Pánov príchod bude zdať naozaj ako zlodej. Zlodej, ktorý príde a ide mi teraz niečo ukradnúť. Ide mi teraz niečo zobrať z toho môjho imania, čo som si nazhromaždil. Ale pre tých, ktorí očakávajú Pána, ktorí bdejú, ktorí túžia po stretnutí s ním, lebo je to niekto, kto ma miluje a ja som jeho milované dieťa. Tak prečo by som sa ho mal báť, keď príde? Ja sa mám na to tešiť. Ja s láskou a túžbou v srdci ho mám očakávať a pre takýchto ľudí bude príchod Ježiša Krista, nech by prišiel kedykoľvek, príchodom ženicha, príchodom nášho priateľa, nie zlodeja, toho, koho sa musím báť. A tak sa vrátim k tej otázke na úvod, keď Ježiš hovorí, bdejte. Čo to teda znamená, to bdejte? Viete, je to taká túžba milujúceho srdca žiť s Pánom v každom prítomnom okamihu. Čiže on hovorí, maj v sebe túžbu žiť s Pánom v každom prítomnom okamžiku. Toto si prebudza tú túžbu. To znamená to bdej. Túž. Túž tak, že si uvedomuješ, že naozaj Ježiš je tu. Lebo on je Emanuel, on je so mnou. Viete, prednedávnom sme sa modlili, mávame také kňazské modlitbové spoločenstva každú nedeľu večer a prišiel jeden taký obraz jednému z nás a videli, to bolo na Krista kráľa minulú nedeľu, a Ježiš prichádza, máme vyloženú sviatosť oltárnu, a Ježiš akoby prichádza, skúste si to možno aj dnes počas adorácie tak predstaviť, Ježiš prichádza a kľakne si oproti teba. Kráľ, Kristus kráľ, neba i zeme, prichádza predo mňa a kľaká si ku mne a hovorí mi, dovoľ, aby som ti slúžil. Ty sa ma nemusíš báť. Ja nie som taký kráľ, ktorého sa musíš báť. Ja som kráľ, ktorý ti prišiel slúžiť. Toto bol veľký šok pre každého jedného z nás. Kráľ, ktorý ti hovorí, dovoľ, aby som ti mohol slúžiť. A ďalej, Ježiš nás sa pýtal, že vyber si, chceš byť kráľovým sluhom, alebo kráľovým priateľom. Čo chceme vlastne v živote? Len si nejako zaslúžiť jeho lásku? Len nejak vydreť si to svojimi, hej, skutkami, aktivizmom, že pozrite, ako ja slúžim, ako ja robím pre Božie kráľovstvo, hej, pre tých svojich farníkov, ja ako kňaz, vy pre tú svoju rodinu, hej, Bože, však to sa ti musí páčiť, pozri sa, aký som ja aktívny, aký som ja služobníček. A častokrát to robíme ako? Len preto, aby videli, že ten náš vnútorný úmysel, to, o čom som hovoril, že prečo to robím, pre koho to robím, tak to nám uniká.
potom vôbec nemáme radosť tej služby. A Ježiš práve preto nám chce zobrať toto, že nie, ja nechcem, aby ty si bol iba kráľovým sluhom, ako nejakým otrokom, aby ty si naozaj sa cítil ako nejaký otrok, že ja tu musím teraz dodržiavať nejaké prikázania, ja tu teraz chudiatko trpím, len aby som si zaslúžil to Božie kráľovstvo. Nie. On ti chce dovoliť a pýta sa ťa, ty chceš byť priateľom kráľa neba i zeme? Ja ti ponúkam priateľstvo. Dovol, aby som bol tvojim priateľom. A tak skúsme aj počas tohto adventného obdobia práve o toto sa snažiť. Určite ten zlý bude pokúšať. Tak ako pokúšal Máriu, tak ako pokúšal Ježiša, tak ako pokúša každého jedného z nás. A tu vám chcem naozaj tak odporučiť, že aby ste si predstavili opäť zase Máriu, ktorá sedí ako dobrá mama a zvlášť, keď sme boli malí, až sme prišli tak a hodili sme sa jej do naručia, do jeho lona. A hej, mama, keď tak sedela, tak sme si tak hej, ľahli na jej kolena, do jeho lona, do jej lona a ona nás tak hladkala. A hovorí, ty si môj zlatúčky synáčik, ty si moja zlatá dcérka. Hej, a boskávala nás. Takto prichádzajme k Márii, keď nám bude ťažko. Keď prídu tie pokušenia, keď prídu tie úzkosti, smútok, bolesť, strach z toho všetkého, čo možno prežívame, všetkého, čo počúvame, čo sa deje okolo nás, tak sa nebojme prísť takto do Márinho lona, tak si akoby tak ľahnúť do jej lona a tak si oddychnúť. Mária, ja tu chcem zložiť všetky tie svoje starosti, bolesti, všetko to, čo ma trápi a ty ma prosím ťa posilni. Ty ukáž, že sa nemusím báť, že ja budem mať budúcnosť, lebo ty ma privedieš k svojmu synovi Ježišovi Kristovi, ktorý je pánom a kráľom neba i zeme. A tento kráľ prišiel na túto zem, aby nám slúžil. On povedal, už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán, ale nazval som vás priateľmi. Ja som priateľom živého Boha, Ježiša Krista, kráľa neba i zeme. A Mária ma privádza k tomuto kráľovi. Jej veľmi záleží, aby sme mali k nemu úprimný, živý a osobný vzťah. O tom toto všetko je. Ak ešte stále necítiš ten úprimný, živý vzťah, ak stále ešte sa necítiš ako priateľ Ježiša, tak o to poďme prosiť aj počas tejto svätej omše, ale aj následne potom v adorácii, na ktorú vás pozývam. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel sa vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smrti, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný.
bratia a sestry, na začiatku nového cirkevného roka prosme nebeského Otca, aby nás urobil schopnými počúvať jeho slovo a uskutočňovať ho v našom živote. Volajme, Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Za svetú cirkev, aby vedela uchovávať a ohlasovať zverené Božie slovo a prostredníctvom neho ohlasovala Boží plán spásy vo svete, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za všetkých ľudí, aby si uvedomili, že čas života, ktorý im dáva Boh, je darom a jedinečnou príležitosťou na uskutočňovanie osobnej spásy, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za všetkých, ktorí sa stali otrokmi konzumného života, aby ich evanjeliové posolstvo oslobodilo a priviedlo na správnu cestu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za manželov, aby v spoločnom zväzku dokázali spoznávať duchovné hodnoty a ovocie nábožného života, ktoré pramenia z viery v Ježiša Krista, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za naše farské spoločenstvo, aby sme adventný čas prežili v duchu modlitby a radostného očakávania. Prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Ježišu Kriste, prítomný medzi nami v Najsvätejšej Eucharistii, povíš na oltár svojho pokorného služobníka, biskupa Jána, ktorý bol horlivým šíriteľom úcty k tejto prevelebnej sviatosti Tvojej lásky. Prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za našu zosnulú Annu, na ktorú si pri tejto omši spomíname, aby dosiahla večnú spásu v spoločenstve svätých v nebi, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Nebeský Oče, vypočuj naše prosby a neustále v nás oživuj túžbu po stretnutí s Tvojim Synom, aby nás posilňoval vo viere a v uskutočňovaní príkazu lásky, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svoju na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, príjmi obetné dary, ktoré Ti prinášame z toho, čo nám udelila Tvoja dobrota a čo Ti teraz so synovskou danosťou obetujeme, nech nám prinesie večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista.
Lebo pri svojom prvom príchode sa uponížil, vzal na seba telo, splnil pradávne prisľúbenia a otvoril nám cestu do večnej spásy, aby sme pri jeho slávnom a velebnom druhom príchode dostali prisľúbený dar spásy, ktorý teraz tak bedlivo a túžobne očakávame. Preto s anielmi aj archanielmi, s trónmi a pánstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, Pane, sú nebesia i zem, Tvoje slávy, hosana na výsostia, ožehnaný, ktorý naozaj si svätý Pane a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš slávne. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätý, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobi z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom Ježeníchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti.
Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh tak miloval svet, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa, preto sa osmeľujeme povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď na milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Thank you.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, nech nám je na osoch účasť na tejto sviatosnej hostine, pri ktorej nás už v tomto pominuteľnom svete učíš milovať veci nebeské a hľadať hodnoty trváce skrze Krista nášho Pána. Vypočujte si prosím liturgický prehľad nasledujúceho týždňa a zároveň farské oznamy. Touto svätou omšou sme začali adventné obdobie, ako sme aj počuli, nový liturgický rok. Tento nasledujúci nový liturgický rok je v cykle A. Teda skončili sme C a začali sme A. Zajtra teda je prvá adventná nedeľa, potom v stredu svätého Ondreja Apoštola sviatok, v sobotu svätého Františka Xaverského kňaza spomienka, budúca nedeľa je druhá adventná nedeľa a ostatné dni v týždni sú dni po prvej adventnej nedeli. Roráty budeme mať v pondelok a v útorok. Sväté omše zajtra o 8:00 v Kalamenoch za veriacich, o 9:30 tu v Lúčkach, Beata Jandurova, poďakovanie za 50 rokov života. V pondelok večer o 17:00 v Lúčkach zosnulý Julius Hatala, prvé výročie. V útorok v Kalamenoch o 17:00 zosnuli z rodiny Háriň a Kakus. V stredu o 17:00 svätá omša pre deti a mládež s rodičmi. Úmysel zosnuli Emanuel Pšenko, 30. výročie zosnula Ľudmila a Anna. Vo štvrtok ráno o 7:00 Marianské večeradlo, o 17:00 v Kalamenoch zosnula Emília Balková, prvé výročie. Večer v Lúčkach 18:30 zosnuli Ondrej a Hermina Šimún. Zároveň to bude po skončení omše aj začiatok adorácie, ktorá bude trvať do začiatku nasledujúceho dňa svätej omše. Vo štvrtok ráno o 8:00 svätá omša v Kalamenoch zosnuli Eduard Helena Markovič. O 15:00 vo farskom kostole hodina Božieho milosrdenstva, o 16:30 ukončenie adorácie, zároveň svätá omša za živých a zosnulých členov Bratstva Božského srdca Ježišovho. V tomto týždni nasledujúcom máme prvý piatok aj prvú sobotu v mesiaci. V rámci prvej soboty v mesiaci bude Fatimská pobožnosť v Kalamenoch so začiatkom o 7:30, svätá omša 8:15 za živých a zosnulých členov ružencového bratstva. Večer svätá omša vo farskom kostole v Lúčkach o 16:30 s platnosťou na nedeľu. Úmysel zosnula Darina Máliková z Rúže. Na budúcu nedeľu o 8:00 v Kalamenoch zosnula Aurelia Kamhalová, prvé výročie, o 9:30 v Lúčkach za veriacich. Dnes a zajtra je zbierka na charitu. Tu vo farskom kostole máme označenú pokladničku vzadu pri vstupe do kostola na tento úmysel. Týždeň je teda prvý piatok v mesiaci. Spovedať budem vždy pred svätými omšami, ak to bude potrebné aj po svätých omšiach. Chorých navštívim v piatok do poludnia. Upratať kostol vo farskom kostole v sobotu najbližšiu prosíme tieto rodiny. Zacharova číslo domu 585, Bočekova 3, Muriňova 584, Ondrejkova 5, Zacharova 6, Trnovská 7, Kozubova 11, Maretákova 16, Senkova 20, Huntošova 51. Na budúcu nedeľu 4. decembra bude modlitbové stretnutie ružencového bratstva s výmenou ružencových tajomstiev v Lúčkach o 13:00, v Kalamenoch o 14:00 hodine. Pozývame všetky deti z celej farnosti, malých i veľkých, do aktívnej účasti na vianočnej scénke. Prihlásiť sa môžete v nedeľu po svätých omšiach v zákristii alebo na telefónnom čísle, ktoré je zverejnené. Z biskupského úradu prišla ponuka liturgia domácej cirkvi pri adventnom venci, ktorú zostavil veľadôstojný pán dekan z Kežmarku František Trstenský. Text prvého týždňa som zverejnil v úvodníku najnovšej Lúky. Celý text bude zverejnený na farskej webovej stránke. Na druhej strane Lúky si ešte všimnite ponuku
tzv. Rodinného kalendára. Ak by mala niektorá rodina, teda je to manželský kalendár, ak by nejaké manželia mali záujem, môžu si ho objednať individuálne, tam je aj adresa webovej stránky. Ak by boli viacerí, ktorí by mali záujem, môžeme to objednať aj cez farský úrad. Naraz len by som potreboval, že by niekto urobil nejaký zoznam alebo prípadný počet. Teraz končíme druhú časť Medžugorského večera. Príjmete záverečné kňazské požehnanie a potom bude tretia časť adorácia. Pre tých, ktorí ostanete na adorácii, pomodlíme sa najprv 7-krát, teda verím Boha, a potom 7-krát Otče náš, zdravá z Mária, sláva Otcu. A hneď potom vyložíme sviatosť oltárnu. Požehnanie predmetov nebude, to sme urobili na úvod, sme požehnali vence a modlitba za uzdravenie tela, ducha i duše bude v rámci moderovanej adorácie. Prijmite Božie požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Zostávajte v pokoji. Boh ďaká. Kľaknime a modlíme sa. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, v vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak i teraz i vždycky. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky.
Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešni teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky na veky vekov. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešni teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky na veky vekov. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešni teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Dobrorečme Pánovi. Piesňou môžeme začať adoráciu. Thank you.
Najdrahší Ježišu Kriste, ďakujeme Ti za tento čas, za novú šancu, ktorú nám dávaš aj v tomto novom liturgickom roku. Ďakujeme, že to s nami nevzdávaš a opäť nám dávaš novú šancu začať od znova. Chceme ťa aj v túto chvíľu prosiť, aby si požehnal tento čas adventu a hlavne pripravil naše srdcia, naše vnútro pre Tvoje narodenie v nás, aby si sa dobre cítil v našom vnútri, aby sme Ti vytvorili naozaj krásny príbytok. Tak aj v túto chvíľu ťa chceme prosiť o očistenie toho nášho príbytku, o uzdravenie, oslobodenie našich srdc. Lebo Ty sám hovoríš, že naozaj je nepochopiteľné ľudské srdce. Kto ho pochopí? Ťažko ho pochopiť. Lebo my v hlave a v rozume máme všeličo, čo by sme mali robiť, ako by sme mali robiť. Ale nekonáme to, lebo naše srdce je úplne niekde inde. Je dozraňované, ubolené, choré. Tak ťa chceme prosiť, aby si ho uzdravoval. Očisťoval, oslobodzoval. Aj v rámci tejto adorácie si chceme tak na novo, na úvod tohto nového liturgického roka obnoviť svoje krstné sľuby. Spúďme si preto úmysel obnoviť to, čo naši rodičia, krstní rodičia, vyznávali pri našom krste. Zrieknúť sa hriechu, zloby, všetkého, čo nás oddeľuje od Teba a od Tvojej lásky a vyznať vieru v Teba, Bože. Preto sa vás všetkých pýtam. Zriekaš sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa púta s každou formou mágie, ezoteriky, veštenia, špiritizmu, horoskopov, povier a iných okultných praktík? V mene Ježiša Krista zriekaš sa ducha iných náboženstiev, New Age, Reiki, egyptská mytológia i všetkých, ktoré odporujú kresťanskému duchu. Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa okultného liečiteľstva, okultných predmetov, silvovej metódy, psychotroniky, amuletov, sošiek iných náboženstiev a všetkého, čo odporuje kresťanskej viere. Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa okultnej literatúry, hudby, filmov, časopisov, v pozadí ktorých sú démonické sily. Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa členstva v organizáciách popierajúcich vieru v Krista a ktoré neuznávajú kresťanské hodnoty. Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa všetkého emocionálneho, sexuálneho a iného spojenia s inými ľuďmi, a zriekaš sa moci, ktorú si im odovzdal? Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa všetkých pút nenávisti voči ľuďom a odpúšťaš im to, čo ti spôsobili? Zriekam. V mene Ježiša Krista zriekaš sa vlády nad svojim životom, ktorú si odovzdal rôznym veštcom, čarodejníkom, okultistom,
i ducha, ktorý cez nich pôsobí na teba a tvoju rodinu? V mene Ježiša Krista zriekaš sa ducha závislosti na alkohole, fajčení, drogách, zmyselnosti, sexe, hrách, televízii, internete či mobile? V mene Ježiša Krista chceš zrušiť každé puto so silami zla? Chcem. Veríš v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríš v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríš v Ducha Svätého, v Svetú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Tu a teraz odmietam všetky hriechy svojich predkov a nechcem mať s nimi nič spoločné. Ako ten, čo bol vyslobodený z moci tmy a prenesený do kráľovstva svetla, drahého Ježiša Krista. Odmietam všetky démonické sily a okultné praktiky, ktoré mohli na mňa prejsť cez mojich predkov. Ako človek vykúpený drahou krvou Božieho Syna, odmietam všetky satanové plány namierené proti mne a mojim blízkym. Chcem verne slúžiť môjmu Spasiteľovi a Vykupiteľovi Ježišovi Kristovi po všetky dni môjho života. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Všemohúci Bože, pôvodca všetkého milosrdenstva a všetkej dobroty. Ty si chcel, aby sa Tvoj Syn Ježiš Kristus obetoval za nás na kríži a tak zlomil moc nepriateľa nad nami.
milostivo zhliadni na nás ponížených, na našu bolesť, veď si nás v krste obnovil a prijal za svojich synov a céry. Prosíme ťa, zmár nápor zlého a naplň nás milosťou svojho požehnania. Pane Ježišu, ak by malo byť spôsobené zlo našim dušiam, našim telám, našej práci, našej rodine, pokorne ťa prosíme, zbav nás útokov zlého. Zbav nás jeho pokušení, jeho zvrátených predstav a vtieravých myšlienok, jeho zastrašovania, jeho zlomyselnosti, jeho klamstva a každého iného druhu zla. Ďakujem ti, že si nad zlým zvíťazil a že v tvojom víťazstve je ukrytá záruka aj nášho víťazstva. Na príhovor Panny Márie, svätých archanielov Michala, Gabriela a Rafaela a za ich pomoci ťa prosíme, aby sme boli oslobodení od všetkých vplyvov zlých duchov a od akéhokoľvek pôsobenia a ich prítomnosti. Skrze Krista, nášho Pána. Pane a Bože náš, vládca všetkých čias, všemocný a všemohúci, ty si urobil a premenil všetko iba svojou vôľou. Ty si v Babylone premenil 7-krát viac rozpálený oheň v peci na rosu a tak si ochránil a zachránil troch svätých mladíkov. Ty si lekár našich duší. Ty si spása všetkým utiekajúcim sa k tebe. Voláme a prosíme ťa, zmar a vyžeň každú diabolskú moc, každú satanskú prítomnosť a úklady zlého, každý zlomyselný vplyv, každé počarovanie alebo urieknutie od škodiacich a zákerných osôb, pôsobiacich na nás. Zmeň závisť a počarovanie na hojnosť dobra, lásky, síly a úspechu. Ty, Pane, ktorý miluješ ľudí, vystri teraz svoje mocné ruky a mocné náručie. Príď navštíviť a zachrániť tvoj obraz. Pošli k nám anjela pokoja, silného ochráncu duše i tela, aby držal ďaleko od nás akúkoľvek zlobu a čary skazených a závistlivých osôb. Aby sme tak mohli pod tvojou ochranou a vďačnosťou spievať. Pán je so mnou, nuž nebojím sa. Čože mi môže urobiť človek? A ešte viac, nebojím sa zlého, pretože ty si so mnou. Ty si môj Boh, moja sila, Pán pokoja, Otec budúcich časov. Áno, Pane a Bože náš, maj zmilovanie nad tvojim obrazom. Zachrán svojich služobníkov a svoje služobnice od každej škody alebo hrozby počarovania. Ochraňuj nás tým, že nás postavíš nad akékoľvek zlo, na príhovor požehnanej a slávnej Matky Božej Panny Márie, archanielov a všetkých tvojich svätých. Amen.
Bože, stvoriteľ a ochránca ľudského rodu, pohliadni na svojich služobníkov a svoje služobnice, ktorých si utvoril na svoj obraz a ktorých teraz voláš do spoločenstva svojej slávy. Starý nepriateľ nás kruto trýzni, napáda ukrutnou silou, desí zúrivou hrôzou. Zošli teraz na nás svojho svätého ducha, ktorý nech nás v zápasoch posilní, v trápení naučí prosiť a zahrnie nás svojou mocnou ochranou. Vyslíš, svätý Otče, nárek prosiacej cirkvi. Nedovoľ, aby tvoji synovia a céry boli ovládaní otcom lži. Aby tvoji služobníci, ktorých Kristus vykúpil svojou krvou, boli v zajatí diabla. Aby chrám tvojho ducha bol obývaný nečistým duchom. Vyslíš, milosrdný Bože, prosby preblahoslavenej Panny Márie, ktorej syn, zomierajúc na kríži, rošliapal hlavu starého hada a všetkých ľudí dal matke za synom. Nech zažiari v každom jednom z nás svetlo pravdy. Nech vstúpi do nás radosť pokoja. Nech nás ovládne duch svetosti. A prebývajúc v nás, nech nás naplní pokojom a očistí. Vypočuj, Pane, úpenlivú prosbu svätého Michala Archaniela a všetkých anielov, ktorí Ti slúžia. Bože zástupov, odvráť diablovú moc. Bože pravdy a láskavosti, odstráň jeho klamné nástrahy. Bože slobody a milosti, rozviaž putá neprávosti. Bože milovník ľudskej spásy, vypočuj modlitby Tvojich apoštolov Petra, Pavla a všetkých svätých, ktorí Tvojou milosťou vynikli ako víťazi nad zlým. Vyslobod nás zo všetkej nepriateľskej moci a uchovaj si nás bez úhony, aby sme ťa po návrate k pokojnej zbožnosti srdcom milovali, skutkami Ti slúžili, chválami ťa oslavovali a životom velebili. Skrze Krista, nášho Pána. Odovzdávam teraz každého jedného z nás úplnej vláde Ježiša Krista. Prikrývam nás jeho presvetou krvou vyliatou za nás na odpustenie našich hriechov. Boží duch nech naplní náš život pokojom a vnútornou silou žiť v slobode Božích detí. Nech nás vedie po správnych cestách Božiemu kráľovstvu. Príhovor Panny Márie, svätých archanielov Michala, Gabriela a Rafaela i všetkých svätých nech završi Božie víťazstvo v našich životoch, aby sme kráčali po ceste spásy. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Tebe chvála, Tebe sláva, Najsvetejšia Trojica, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Thank you.
Pane Ježišu, modlili sme sa, aby si oslobodzoval naše vnútro. V túto chvíľu chceme prosiť za vnútorné uzdravenie. Chceme vzývať Ducha Svätého, aby prišiel a uzdravoval naše zranené srdcia. Choré. Budeme spoločne volať, príď Duchu Svätý. Nahrať vnútorné napätie svätým uvoľnením. Nahrať vnútorný nepokoj posvätným pokojom. Nahrať našu vnútornú úzkosť tichou dôverou. Nahrať náš vnútorný strach silnou vierou. Nahrať našu trpkosť duše ľúbeznosťou milosti. Nahrať našu vnútornú temnotu príjemným svetlom. Nahrať náš vnútorný chlad láskavým teplom. Nahrať naše vnútro svojim dňom. Narovnaj naše deformácie a naplň prázdnotu našich duší. Otup ostrosť našej pýchy a nabrús ostrie našej poníženosti. Rozdúchaj oheň našej lásky a zahas požiar našej žiadostivosti. Nech sa vidíme tak, ako nás Ty vidíš, aby sme mohli tak robiť tak, ako si nám to prisľúbil a uvidieť Teba a uzdraviť sa podľa Tvojho slova. Všemohúci Bože, naplň nás liečivou silou svojho ducha. Nech teplo Tvojej uzdravujúcej lásky preniká celým našim telom. Naprav, čo je poškodené. Oče, navráť nás k plnému zdraviu mysle i tela, duše i ducha, aby sme Ti mohli slúžiť po celý zvyšok svojho života. K Tebe, náš Stvoriteľ, sa obraciame s prosbou o pomoc. Nehľad na našu nedokonalosť, na naše viny a slabosti, ktorých sa v túto chvíľu zriekame, ale ochrán nás, Pane, pred ľudským hnevom, nenávisťou, závisťou, žiarlivosťou a zloprajnosťou. Buď nám ochráncom pred zlobou z temnôt, zmizná z nečistoty tohto sveta, aby sme v každej dennej i nočnej hodine mohli naveky bývať v Tvojej blízkosti. Pane, my sme dielom Tvojich rúk. Tvoja moc a istota sú v našich srdciach. Tvoja liečivá sila je v našich dušiach a v našich telách. Mocou Tvojej vôle nech sa obnoví naše zdravie. My vieme, že máme byť závislí na Tebe. Naučilo nás to naše utrpenie. Posilni nás, Pane, a ochraňuj svojou láskou. Lieč nás a budeme vyliečení. Ochraňuj nás a budeme zachránení. Pane Ježišu, Ty si prišiel uzdraviť zranené a sužované srdcia. Prosím ťa, uzdrav všetky zranenia, ktoré spôsobujú nepokoj v našich srdciach. Zvlášť ťa prosíme, uzdrav tie zranenia, ktoré sú príčinou hriechu. Prosím ťa, Pane, aby si vstúpil do našich životov a uzdravil psychické zranenia, ktoré nás zasiahli v mladom veku až doteraz. Pane Ježišu, Ty poznáš naše problémy. Všetky. Vkladáme ich všetky do Tvojho srdca, lebo Ty si dobrý pastier.
Prosíme ťa pre tvoju veľkú a otvorenú ranu v tvojom srdci. Uzdrav rany, ktoré sa nachádzajú v našich srdciach. Uzdrav zranenia našich spomienok, aby nič z toho, čo sa nám stalo, nedržalo nás v bolesti, v tiesni a starosti. Zhliadni na naše vnútorné zranenia, ktoré nám bránia odpustiť. Daj, aby sme sa aj dnešný večer pevne rozhodli, že chceme odpustiť všetkým, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom ublížili. Že chceme odpustiť aj sebe samým. Možno v túto chvíľu to nedokážem, ale dnes sa rozhodujem, že chcem odpustiť. Uzdrav, Pane, naše najvnútornejšie zranenia, ktoré sú príčinou možno aj telesných chorôb. Pane, očisti naše srdcia a daruj nám citlivosť Tvojho božského srdca. Pomôž nám byť tichými a pokornými. Urob nás vierohodnými svedkami Tvojho zmrtvých stania, Tvojho víťazstva nad hriechom a smrťou, svedkami Tvojej živej prítomnosti medzi nami. Pane Ježišu, prosíme ťa, uzdravuj nás. A oslav sa v našich životoch. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Thank you.
Najdrahší Ježišu, chceme ti v túto chvíľu poďakovať za to, že sme nastúpili na cestu vnútorného uzdravenia, oslobodenia a očistenia. Konaj mocne v našom vnútri a v našich životoch aj počas celého adventu, aby sme sa dobre pripravili na sviatky tvojho narodenia, na oslavu tvojho narodenia. Aby si prišiel a mocne konal v našich životoch. Aby sme ti dali prvé miesto v našich srdciach. Prosíme ťa, dotýkaj sa našich srdc svojou láskou. Naplňaj ich svojou láskou. Nech zakúsime tvoju lásku. Aký sme pre teba vzácny, dôležitý a krásny. Ako veľmi nás miluješ. Daj nám to zakúsiť aj počas nasledujúcich dní. A keď sami sa presvedčíme o tvojej láske, daj, aby sme ju vedeli dávať aj našim blížnym, aby sme sa s ňou vedeli deliť. Prosíme ťa, Pane, o tvoje požehnanie každého jedného z nás pre tento adventný čas. Prosíme za našich otcov biskupov, za naše rodiny, za celé naše Slovensko, za všetkých, ktorí potrebujú naše modlitby, ktorí nás prosili o modlitby. Vypočuj nás, Pane, chceme aj ich teraz zahrnať do tvojho požehnania. Pomodlíme sa ešte za Svätého Otca a na jeho úmysly. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Žij, Bože, Otca svätého. Pane a Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Márie Panny a trpel na kríži, je prítomný v najsvätejšej sviatosti. Daj, aby sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Skôr ako sa pomodlíme krásnu adventnú modlitbu Anjel Pána a zaspievame hymnu Medžugorskú, chcel by som z úprimného srdca poďakovať veľa dôstojnému pánovi Petrovi Holbičkovi, dekanovi z Kysuckého Nového Mesta, za to, že meral cestu tu a že nám pripravil takú peknú duchovnú hostinu na úvod nášho nového liturgického roka. Zároveň ďakujem všetkým vám, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom prispeli, predovšetkým modlitbou, ale aj piesňami a hrou. Chceli by sme z toho miesta pozdraviť všetkých medžugorských ctiteľov. Predovšetkým pozdravujeme do Medžugoria Svetlo Márino, všetkých jeho členov, všetkých pútnikov, ktorí sú v Medžugorii alebo ktorí sú na ceste do Medžugoria. Nezabudnite sa tam modliť aj za nás. A teraz môžeme zaspievať Anjel Pána. Za nás, Svätá Božia Rodička. Modlíme sa, Bože, s anjelom o zvestovanie a vieme, že Tvoj Syn Ježiš Kristus sa stal človekom. Prosíme ťa, vlej nám do duše svoju milosť, aby nás jeho umučenie a kríž priviedli k slávnemu vzkrieseniu skrze Krista nášho Pána. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A zabudol som ešte jednu pozvánku. Máme pre vás veľmi milú pozvánku. Ďalšie medžugorské stretnutie, teda medžugorský večer u nás tu bude už o 2 týždne. Bude súčasťou farskej adventnej duchovnej obnovy a pozvanie ako kazateľ na túto duchovnú obnovu a zároveň aj na medžugorský večer prijal veľmi dôstojný pán Milan Hvízdoš. Takže srdečne vás už teraz pozývame. A teraz môžeme hymnu. Maika moja, kraljice mira, Gospa.
Majka.